Významné dni ako napríklad výročie oslobodenia, Slovenské národné povstanie, Deň víťazstva nad fašizmom či Deň boja za slobodu a demokraciu si uctievame rôznymi spôsobmi. Jedni položia kyticu k pamätníku, iní sa zúčastnia kultúrnych a spoločenských podujatí a iní sa zas ponoria do športových aktivít. Býva už tradíciou, že pri príležitosti oslobodenia mesta aj v minulosti sa konali rôzne športové a kultúrne podujatia. Nie je tomu inak ani počas tohto roka. Postupným oživením tradície behu oslobodenia sa zameriava na atletiku. No a v súčasnosti dnes máme tu v športovej hale našej prebieha už 13. ročník turnaja zmiešaných družstiev o putovný pohár primátora mesta, takisto pri príležitosti oslobodenia mesta. Túto tradíciu sme zaviedli práve v roku 2007 po prvý krát a odvtedy sa nám každý rok toto podujatie koná. Ja som veľmi rád, že prijali pozvanie dnes na toto podujatie družstva z Vitúru, z Lindu, KOB jednota a logistické centrum Stred, naše oboje základné školy a rovnako je tu prítomné aj družstvo mesta Krupina a podniku Vitúr. Po otvorení turnaja nastúpili v A skupine proti sebe družstva KOB jednota plus logistické centrum Krupina v červenom proti krupinskému Vitúru. Už tento úvodný zápas naznačil vyrovnanosť tímov, o čom svedčí tesné víťazstvo jednotárov v prvom sete 31-29. Tí zvládli aj druhú hru, vyhrali 25-11 a zápas 2-0. Keď potom podľahli mestu 0-2 a mešťania zdolali rovnakým pomerom aj Vitúr, bolo jasné, že do semifinále postúpi celok mesta a KOB jednoty. Ak sme hovorili o vyrovnanosti družstiev v A skupine, tak o Bčku musíme hovoriť ako o skupine super vyrovnanej. V nej sa v úvodnom zápase medzi školami a Way Industries zrodila remíza 1-1 po setoch 21-25 a 25-23. Vejkári potom remizovali 1-1 aj s Lindom a do tretice výsledok 1-1 ozdobil aj posledný zápas Lind versus školy. Tu zostal čierny Peter zasluhou horšieho skóre v rukách reprezentantom Way Industries a tak sa do semifinále dostali Lindiaci a školy Krupina. V prvom semifinále na seba narazili týmy KOB jednoty a Lind Mobleru. Po prvom dejstve sa po výhre 25-23 dostali do vedenia 1-0 Lindiaci. Jednotári však zvládli lepšie druhý set, vyhrali ho 25-13 a nasledoval tiebreak. Aj tu potvrdili jednotári svoju kvalitu, vyhrali 15-13 a postúpili do finále. Druhé semifinálové stretnutie malo iba dvojsetový scenár, na konci ktorého sa tešili hráči hrajúci pod hlavičkou mesto Krupina. Tí sa po víťazstve 25-23 a 25-17 chceli pokúsiť turnaj vyhrať, čím by zabránili jednotárom po rokoch sa opäť vrátiť na víťazný turnajový trón. Hlavne ide o to, aby sme si všetci dobre zahrali, aby sme sa snažili, aby nám nepadali zbytočné lopty, aby sme každý zo seba dostali to, čo vieme. A verím tomu, že si zahráme veľmi dobrý zápas vo finále. A už či vyhráme alebo nie, je to jedno. Hlavne nech si dobre zahráme a čest víťazom. Mesto je veľmi dobrý súper. Z koho srší najväčšia obava? A tak obavy sršia z celého tímu, však poznáme sa všetci dobre, či už Peťo, či už Tomáš, alebo aj babi, ktoré sú tam výborné, takže hlavne nech si dobre zahráme, nech sa nikomu nič nestane a víťazi budeme všetci. Ešte pred finále sa v boji o tretie miesto stretli školáci s Lindiákmi. V prvom sete boli úspešnejší volejbalisti reprezentujúci naše školstvo a vyhrali 25-17. V druhom sa hráči okolo Zlievského zlepšili, no na rozbehnutých školákov nestačili, podľahli im 24-26 a obsadili štvrté miesto. Vo finále sa presadili hráči KOB jednota a logistické centrum Krupina, ktorí vyhrali prvý set 25-13 a keď ani v druhom nezaváhali, porazili mesto 2-0 a po niekoľkoročnom čakaní sa stali opäť držiteľmi putovného pohára primátora mesta.